Zdravím všetkých milovníkov vína. Vítajte pri našej videodegustácii. Moje meno je Miroslav Bala. Som spoločnosti winepanel.sk. Na dnešný deň sme si pre vás prichystali degustáciu krásneho vína, i keď nie slovenského, ale vína, ktoré je od našich protinoscov. Je to víno z Austrálie. Ak máte radi vína z tzv. Nového sveta, tak toto víno si zamilujete. Je to krásny predstaviteľ výrazných červených vín od rody Shiraz a Cabernet. Takže vinárstvo Penfolds, veľmi slávne s tým, že v roku 1955 vyhralo svetovú súťaž v Paríži a ako prvé víno z Austrálie porazilo všetky svetové vinárstva a preslávilo sa ďaleko za svoje hranice, svojej krajiny. Je to vinárstvo Penfolds, ich rada Conunga Hill, čo je vlastne taký základ, príjemné popíjanie na každý deň a je to klasická kombinácia odrôd Shiraz a Cabernet. Tu to robí v Austrálii asi každý vinár. Je to ročník 2012, je to aktuálny ročník, ktorý sa dá od nich kúpiť a výhoda tohto vína je aj tá, že Penfolds, ako jedna z málo vinárstiev, ide z modu. Móda pre nich je veľmi dôležitá aj vo víne a práve tu, keď sa pozrete, vy nepotrebujete žiadny otvárač, lebo vinárstvo využíva tzv. Screw cap. Screw cap sú tie vrchné otvárače, ktoré sa dajú iba pekne zošrobovať. Takže je to veľmi jednoduché. Doma si otvoríte víno, si položíte pekne na stôl, je to veľmi jednoduché. Veľká výhoda je tá, že to víno nebude poškodené, nebude korknuté, čiže nemusíte otvárať ďalšiu fľašu. Chytíte, nalejete si iba. Ja osobne Penfolds zbožňujem, lebo je to predstaviteľ naozaj veľmi dobrej kvality za slušné peniaze a každé ich v podstate víno je taký malý sviatok. Vynikajúca vôňa, naozaj taký vanilkovo korenistých tónov. Je to kvôli tomu, že toto víno tiež vyzrieva v takýchto barikových súdoch, ako sme aj v tejto pivnici. Vôňa veľmi výrazná, rýbe zlé, jak som povedal, korenie. Fantastická chuť, veľmi dlhá. Za tieto peniaze toto na Slovensku veľmi ťažko budete hľadať. Takže, vážení, ak máte radi víno, ktoré je výrazné, ktoré je dobré, ktoré vás nikdy nesklame a ľahko sa otvára, prosím vás, Penfolds, Conunga Hill, Shiraz, Cabernet, na zdravie. Nezabudnite, veľa pite.